chodíš po mne. Zostali na produkcii. No. Jaký dav. Keby volala Šeligová žena, tak nedvíhaj. Okay. Inštrukcie. Šeligová žena. Počkaj, tam ešte cík, ešte som si dala cík. Ešte nech vládzem behať, ne? Trapas. Som hrozná žena, ja viem. Môžem vás všetkých poprosiť, ukážte tam. To auto sa musí dostať sem a dôležité, aby sme nemali strácili do 9. Kráti to povolené, ne? A to auto chodilo aj tam v tej... Áno, chodím to aj vždy začiatok programu. Fakt? Taký komu... No chyba, ten určite jak bude natrúžený. Áno, áno. Žúlia už je. Ešte, že som nejak moc netrul, môžeme ísť. Na začiatku budú plné, na koncu zhorí. Áno, lebo ja som iný. Hlavne kvôli tomu, že mnohí z vás výrazne autoritatívne, dominantné typy a hlavne na to, že niektoré tieto veci sú naozaj nebezpečné, tak vás poprosím, keby ste rešpektovali hlavne v tých krízových situáciách, keď vám budeme radiť, ako to prežiť, aby ste naozaj robili to, čo vám povieme. Organizácia toho dňa bude vyzerať následovne. Urobíme si teraz workshop na paintball všetci. Rozdelíme vás do družstiev. Odsledujete si prvú hru, kde si budeme ukazovať chyby. Dobré, aby sme nemuseli u každého opakovať to isté. O 10:00 sa rozbehnú animácie na lúke, tam budete mať lánovku, bungee running, odsekerov, vzduchovku, veci praktické a potrebné v bežnom živote. V prípade manželstva, budete tam mať kopu hier, neorganizovaných, človeče nezlob sa pre tie typy, ktoré sa budú chcieť trošku uklúžiť v priebehu toho dňa. Takže... No to hovorí ten pravý tvorbalista. Je neorganizovaný a bude trvať do 15. hodiny. To znamená, pokiaľ niekto sa rozhodne, že začína žiť od 15. tak nemôže rátať, že s ním budeme my žiť. Hej, to má reálne. Takže do 15. sú animácie neorganizované. Ideálne je, keď nie je 40 ľudí zoradených na jednej animácii a ostatní animátori smutne stoja a čakajú, keď si niekto príde. Dobre? Takže treba využívať voľný priestor. Koľko ste už hrali paintball? Ruky hore. Dobre, tak to pôjdeme od začiatku, nie je vás až toľko. Dobre. Čiže, začneme s paintballom. Paintball je jedna z tých animácií dnes, ktoré budeme prežívať, ktorá je absolútne bezpečná, pokiaľ budete robiť to, čo vám povieme. Pokiaľ to robiť nebudete, tak výsledkom môže byť vodiček, v lepšom prípade, v horšom prípade jama za chatou. Takže, číslo 1 je, paintball je hra absolútne bezpečná, pokiaľ budete mať celý čas na hlave prilbu. Pokiaľ si tú prilbu v priebehu hry dáte dole, jedna vec, podpísali ste nám to, ale bude nám to ľúto. Dobre? Takže, prilba v priebehu celej hry nejde dole z hlavy. Na prilbe máte štít. Štít zabezpečuje, aby strela, ktorá mierí na temeno, k temenu nedošla. Pokiaľ budete bežať takto, tak je pravdepodobné, že je vám ten štít na dve veci. Dobre? To je, čo sa týka bezpečnosti, absolútny základ. Teraz fixujte si prilbu, ja sa v priebehu pýtať, či rozumiete tomu, čo vám hovorím. Paintball, histórie trochu. Podľa jednej verzie vznikol v Austrálii, kovboji si označovali pomocou tejto technológie dobytok, aby nemuseli ku každej kráve behať a robiť len krížik. Amici z toho urobili následne šport a logický biznis. Azijská odpoveď na paintball je airsoft, zrejme ste o ňom počuli, zatiaľ čo paintball je hra športová.
To znamená, že tam v podstate nedochádza k nejakej divadelnej nadstavbe. Každá tá zbraň má priznaný zásobník a nádrž, čiže je jasné, že je to paintballová zbraň. Pri Airsofte sú zbrane dokonalými kopiami zbraní reálnych, hráči sú väčšinou oblečení vo vojenskom, ale čo je dôležité, zatiaľ čo v paintballe po sebe strieľame gulami, ktorých je potravinárska farba, to znamená, že po dopade ostane značka. Pri Airsofte dopadá len malá plastová gulička, takzvané bebečko a neostáva značka a hráč sa musí čestne priznať. Čiže je logické, že paintball vznikol na západnej pologuli a Airsoft na východe u Japoncov, lebo zatiaľ čo my, Európania, budeme pokrytí od hlavy po pety farbou, tak budeme tvrdiť, nie, mňa nikto netrápi, to je náhoda, tak Japonec proste zdvihne ruku a prizná sa. Dobre, takže my budeme hrať paintball, lebo vieme, odkiaľ pochádzame. Potom je ešte jedna zaujímavá vec, v 18. storočí v Paríži predseda spolku duelantov potreboval vymyslieť tréningový program pre pánov, ktorí po sebe strieľali za mestom